82 metrov štvorcových, priestranná lóžia, samostatný šatník, oddelená toaleta a možnosť vlastnej garáže priamo v dome. Presne ten typ bytu, ktorý sa v Ružinove objavuje len zriedka. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Ak hľadáte byt, kde má každý priestor a vy svoj pokoj, tak si túto ponuku nenechajte ujsť. Viac informácií nájdete na www.janavikrutová.sk/byt Rezedová. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.